Levová korisť. Kedysi dávno boli lev, osol a líška dobrými priateľmi. Raz sa spolu vybrali na lov. Keď už mali korisť lapenú, takto sa lev prihovoril oslovi. To bol vydarený lov, je čas na hostinu. Nože rozdiel korisť medzi nás troch. Osol sa hneď pustil do práce a po nejakom čase spravodlivo rozdelil úlovok na 3 diely. Len čo to lev uvidel, hrozne sa rozzúril. V hneve osla roztrhal a zhltol ho. Neostal po ňom ani len chlp. Keď sa upokojil, obrátil sa na líšku. Ako vidíš, ostali sme už len 2. Nuž teda, podiel korisť medzi nás. Líška sa hneď podujala na túto úlohu a po chvíli posunula všetko mäso pred leva. Pre seba si nechala iba maličký kúsok práve na zažehnanie hladu. Lev sa začudoval. A teba kto učil takto šikovne sa deliť? Osud, ktorý postihol osla, odvetila líška. Veru, mali by sme sa poučiť z nešťastia iných.